Najzanedbanejší dom v našej dedine patril Sabolovcom, manželskému páru, ktorý je už po smrti. Starého sme volali Voďas, bol dobrák a alkoholik, so ženou sa však často hádali. Niekedy pre chľast a peniaze, občas sa navzájom obviňovali zo smrti ich jediného syna Petra. Pracoval v chemickej fabrike. Keď v závode došlo k nehode a vybuchol kotol, Petra rozmetalo na kúsky. Na jeho pamiatku mu v predzáhradke nechali postaviť mramorový kríž. Starú Sabolovú, nízku a chudú babizňu všetci volali Vartaňa. Nikdy si nedávala servítku pred ústa a ani ona nemala k poháriku nikdy ďaleko. Keď Voďas zomrel, Vartaňa chradla rovnako rýchlo ako ich jednoposchodový dom. Raz sa nedostavila na poštu po dôchodok, nikto ju nevidel už 2 dni. Sused spolu so starostom zaklopali na jej dvere a keď sa nik neozýval, vylomili ich. Vyziabnutú Vartaňu našli mŕtvu, ležala na spráchnivenom gauči. Pomočená v ústach zvratky. Podľa pitvy zomierala niekoľko hodín. Chrčala a dusila sa, nemohla sa pohnúť. Dom i s pozemkom následne pripadol jej vzdialenej rodine, ktorá sa ho snažila predať, no nikto neprejavil záujem. Za symbolickú sumu ho preto prenajali môjmu kamarátovi Karčimu. Pracoval v lese ako pilčík a potreboval niekde ustajniť kone. Voďas totiž volakedy choval kravy a za domom sa nachádzala maštal. Karčim maštal opravil a ustajnil v nej kone. Občas som mu s nimi pomáhal. Jedného dňa, keď sme odpratali hnoj a nakrmili kone, sa ma spýtal, či sa nechcem pozrieť dnu. Mal so sebou kľúče. Ísť do starého, rozpadajúceho sa domu, kde prednedávnom zomrel človek, mi prišlo nevhodné a trochu strašidelné. Karčim ma však uistil, že vo vnútri už bol a nič hrozné tam nenašiel. Padal súmrak, chladný a štiplavý novembrový vzduch vnikal pod kožu. Aspoň sa zahrejem, privolil som nakoniec a spolu s Karčim vstúpil do domu. Elektrinu odpojili. Karči preto zapol svetlo na svojom telefóne. Neisto som kráčal za ním do kuchyne, neveľkej miestnosti v prízemí so staromódnou kuchynskou linkou a zatuchnutou váľandou. Tu ju našli, skonštatoval Karči sucho. Váľanda páchla kyslosťou, močom a bohvie čím ešte. Rozsvietil som aj svoj mobil, na kuchynskom stole sa povaľovalo pár papierov a vyblednutý zošit. Zalistoval som v ňom, šlo o Petrov denník z vojny. Nahé krásky zo starých pornočasopisov, naskicovaná väž mesta Tábor, vojenská fotografia švíháka s fúzami. Sabolovci až so svetosťou uchovávali každú spomienku na svojho syna. Pod hrbou listov a nudných zápisníc z fabriky som však narazil na niečo, čo mi vyrazilo dých. S bázňou som civel na okrúhly, vyblednutý medailónik, aký sa dáva neboštíkovi na hrob. Petrová tvár však na ňom nebola. Spodná časť znázorňovala torzo v obleku, horná bola tak ošúchaná, že sa premenila na nesúvislú bielu plochu škrabancov a šmúch. Vartaňa musela medailón vziať zo synovho hrobu a po večeroch v spomienkach a lútosti ho šúchať medzi prstami tak silno, až portrét úplne zničila. Hoci som ju nemal rád, prišlo mi jej strašne ľúto. V rozcítení k nám doľahlo erdžanie nepokojných koňov, trhlo mnou. To je v pohode. Oni občas blbnú, upokojil ma Karči. Z úst mu vychádzala para. Dnu bola väčšia zima než vonku. Chceš ísť hore? Spýtal sa. Tam je to divočí. Klíčili vo mne obavy, ale nechcel som sa zachovať ako srab, zvlášť keď bol Karči mladší než ja. Prikývol som a medailón strčil do vrecka. Noví majitelia by ho bez tak vyhodili do koša. Zakrádali sme sa po schodoch hore. Brúškami prstov som klzal po škárach na stenách. Vonku už bola tma, naše kroky osvetľovalo svetlo telefónov. Na poschodí sa ma zmocnil pocit, že v dome by sme vôbec nemali byť. Držal sa tam príšerný smrad. Vartaňa, aby nebola v dome sama, chovala vo vnútri sliepky. Na zamazanej a vlhkej podlahe plesnivelo perie a pod nohami nám občas zaprašťali kuracie kosti. Ak som sa v prízemí cítil nepatrične, tu sa mi zvieral žalúdok. Vošli sme do špajze. Zapchal som si nos. Puch mŕtvych sliepok sa neznesiteľne miesil so zápachom hníjúcej zeleniny.
Nechceš kompót? Zavtipkoval Karči pri regáli so zavarenými čerešňami. Grezňu, v nedeľu si môžeš dať. Kupni, mama tu aj holuby. Ukázal Karči na bielo-modré perie v medzerách okien. Rozhodol sa preskúmať vedľajšiu izbu, ja už som mal dosť a ostal radšej v špajzi. Lútosť nad stareniným osudom odohnala myšlienka, že v dome nie sme jediný, kto v ňom nemá čo robiť. Začal ma obchádzať mráz na chrbte. Dom oplýval bezduchou zlosťou. Chystal som sa navrhnúť, aby sme vypadli. Na zátielku som pocítil ľadový dych. Otočil som sa a zmeravel od hrôzy. Predo mnou stál zlovesný prízrak osoby, ktorej portrét som mal vo vrecku. Od hlavy ku ramenám ho halila nesúvislá biela plocha šmúch ako na medailóniku. Neschopný nadýchnuť sa a vydesený jej na smrť, zahliadol som Karčiho. Vrátil sa odvedľa. Oči sa mu rozšírili desom, no neustrnul ako ja a okamžite vzal nohy na ramena. Spamätal som sa, otočil sa k útechu a dlhými prískokmi trielil za ním. Bral už prvý schod, keď som sa pošmykol a v páde ho zrazil na zem. Narazili sme do steny, dopotácali sa až k pete schodiska. Poriadne dotlčení ležali sme jeden na druhom. Zdvihol som zrak. Prízrak mŕtvého syna v pohrebnom obleku a zahalenou hornou časťou tela mieril k nám. Okolo hnusnej kreatúry splodenej temnotou a matkyným žialom sa vznášala neprekonateľná aura zloby. Divím sa, kde som nabral posledné zbytky rozumu či intuície. Chytro som nahmatal náhrobný portrét vo vrecku a v zúfalosti šmaril po prízraku. Minul ho, no po dopade sa rozbil na marné kúsky. Kreatúra sa pred našimi zdesenými očami rozplynula. Odľahlo nám ako nikdy v živote. Odvedľa sme počuli besniace sa kone. Dupotali a šialene erdžali. Pozviechali sme sa zo zeme s radosťou, že je po všetkom a uháňali k dverám. Zvieral som v ruke kľúčku, no dvere nie a nie otvoriť. Stále sa pribuchli naspäť. Ovládla nás surová a primitívna hrôza. Do nosa nám udrel ostrý pach moču a zvratkov. Z kuchyne sa ozval škripot. Ako by niekto vstával z brzgajúcej válandy.